Tak ako sme sa už rozprávali, mám červený diplom v tomto odbore. A naozaj si myslím, že by som bol prínosom pre vašu firmu. A v budúcnosti by sme mohli nadviazať rôzne medzinárodné spolupráce, keďže moje kontakty sú naozaj bohaté. A neviem, čo by som ešte takto na záver mohol dodať. Neviem, skúste sa vyjadriť. Ale myslím si, že by nám to spolu mohlo fungovať. Pán Balok, viete čo, stál sa taký omyl a to miesto už máme dávno obsadené. No, tak to nevadí. Ďakujem za váš čas teda. Ďalej. Dobrý. Dobrý. Ja na pohovor prišiel. Vítajte u nás, povedzte nám niečo o sebe. Určite by si mal zobrať mňa, ja som proste užitočný pre túto firmu. Určite lepší človek ako ja sa na túto pozíciu nenájde. Ja som začínal startup na ulici, rozbíjal som biznis s mojimi felákmi. A tak to chodilo a mali sme v tom veľký úspech. Ja by som sa kľudne mohol vymeniť s tebou teraz miestami. Ja som taký šikovný, talentovaný. Ja proste, mňa chce každý. Ty vieš, kto ja som? Ja som hroza ulic. Mňa pozná každý, ja by som vedel spraviť veľké meno tejto firme. Prosím, zdajte si dole tú čiapku. Jasné, dám. Jasné, aj tričko kľudne dám. Ja mám kocky, lakali by sme tu zákazničky. Nedáte si? Ja som šikovný chlapec, usilovný, mama ma v kuse chváli. V Exceli viem robiť, na informatike jednotky mám, skicári kreslím, grafy, všetko vám porobím. Počítače znám opraviť, všetko. Podľa mňa, taký ako ja chýbam vašej firme. Toto nebude omyl, keď ma zoberete. Ľudne si môžeme vymeniť miesta. Pán Bal, prepáčte, môžete sa ešte vrátiť? Ja ešte urobil som chybu. Tá čo, berete ma?